Prvýkrát začínam road trip doma, takže som sa konečne dostal z domu, už nejaké trochu mám nervy, lebo sa bojím, neviem prečo. Začína môj druhý americký road trip. Takže som sa pobavil, čakám na Uber, mal by dojsť do 5 minút. Prvne som všetko 2,5 a pobalil, ak nepobalil, tak kúpim. Dobre. Takže čakám na Uber, idem na SJC, San Jose letisko a letím Portland a Philly. A tam začínam celú cestu. OK, držte palce. Tak som to zvládol. Ujo mi dal strašne zlatý, mi dal novú Pacifiku, má najazdených 7 míl. Že nech si užijem road trip, keď idem tak ďaleko, že mi dať niečo dobré. Strašne zlatučký bol. Bol som v Herci, ktorý bol vedľa, som musel prejsť pešo medzi nimi, lebo som si spravil rezerváciu v oboch. V Herci mali 7 aut na výber a nemali vôbec Pacifiku ani nič podobné, ešte bola teta na mňa drzá, takže... Škoda hovoriť, takže som úplne happy, mám nové auto, bude veľa priestoru na road trip. Tak idem teraz k Zuzke, idem sa prespať. Zuzka nie je doma, tak môžem sa o nej zastaviť, zlatučka. Tak idem. Klasická Philadelphia. V zápche už asi 15 minút. Obrovský billboard Trump. Tak. Takže moc sa nezmenilo, odkedy som tu býval. Takže konečne som sa trošku prebral, som si pospal asi 2 hodky u Zuzky. Ďakujem moc, Zuzka. A práve som došiel do Permanent Meeting z nostalgie. Som sa dal to Google Map dal cez King of Prussia, čo nechápem. Ešte som si spomenul, kde som. A tak idem nostalgicky si pozrieť pár vecí. A idem navštíviť Luciu. Má nejaké veci pre deti a potom idem mať call. Tu je Whole Foods. Čo to tam mení celé? A tu je naša hlavná ulica, hore je apartmány. Tunak maminka s dedinkom prežili časy bez našich ďubákov. Chipotle tu je. Presťahovali ho k tomu doktorovi. You don't say. A tunak sme bývali s Gordonkom. Bolo to bolo to super, akože na začiatku bolo to úžasné. Takže nostalgicky sa pozerám, kde sme bývali. Takže tieto apartmány hore, Place 1 Apartment. Tam sme bývali. A tu oproti na druhej strane bol Gordonkov park, sme to volali. Tam je ihrisko baseballové a obrovský park. A tu v tomto apartmán komplexe sme začínali na 4. poschodí, na kraji. Nostalgikuš. No a teraz idem sa pozrieť do Eagleville. Idem nakoniec pozrieť náš domček trošku. Iba sa prebehnem okolo, či uvidím Guppyho alebo niekoho. Ako tam bude tímové auto, tak sa zastavím. Pozerám, že ak Dima býval, jak bol diner, tak je tam teraz Vava. Dosť zaujímavá zmena, som rozmýšľal, čo sa tam urobí. Ale je tam Wawa. Tu bol ten Amazon warehouse. A tam to stále je. Dobre, sa nič nezmenilo. Stále ho tu majú, alebo je tam. Alrighty. A teraz Daddy ide okolo jedného super magical place. Je to miesto, ktoré zmenilo život
nie maminke. Pretože sa tam sa to volá Einstein Hospital. A tu sa narodila Karuška za Ruškou. Jedna z najlepších nemocníc, aké som kedy v živote bol. Úžasní doktori, strašne krásne, je to úplne nová nemocnica, takže mali sme super zážitky a tvojme tam. Jeden z ďalších magical points, ktoré všetky sa smeje, keď navštívime, je Karuška Zakinková školka. Tu na Ďubáci sa učili prvé ani ne kročky, ale slovíčka aj socializing. To bola super školka. To bola veľmi dobrá školka. V Ďubáci. No a teraz sa blížime k nášmu bývalému domu v Pensylvánii. Už. Kúsoček. Stoplight doľava. Rýchlo čeknem, či tu niekoho uvidím. Koho poznám, ale asi nie. Milujem tieto odbočky. Nevidím nikoho zatiaľ. Chodničky rovnaké, stále čierne, rozpalené v lete. Ne, že by ich spravili betonové, aby to odrážalo, ale nie. Spravia to čierne, asfaltové. To by sa psíčky vedeli pekne popáliť na labkách. Borušo to tak neznášal. Tento čo je vedľa na prvej. Jason Metroton High School. Ten náš domček. Nejaké tam majú veci. Dobre. Tým není doma. Tak sa nezastavím. Vic tu býva? Vic tu asi nebýva. Dobre. Tak toto bola taká nostalgická spomienka za našim domčekom. OK, oficiálne som začal môj road trip. Som zastavil u Isaka a u Anny, bolo to úplne super. Dal som si u nich večeru, pobalil som auto, zavrel som všetky turning setback into comeback. No, určite. Sorry. Všetky sedadlá som zložil, mám tam teraz letisko, len to zložím, tie krabice a potom mám madrac. Takže budem môcť prespať v aute v pohode, spravím si tam stan. Pacifika je úžasná, všetky sedadlá sa dajú sklopiť vzadu letisko. Takže tak, teraz mám pred sebou 185 míl diaľnice na odpočívadlo, kde prespím a ráno pokračujem do West Virginia. Alrighty, moje prvé ránko na North Midway Turnpike. Bikery vedľa mňa peckujú hudbu. Asi to nahrám neskôr.
nejaký Virginia gang tu je. OK, second pokus to nahrať, tak mám ránko v Pennsylvánii, v Appalachian, po horí. No to bola celkom fajn. Trošku bolo chrbát, lebo tam není úplne rovný povrch v tom aute a také trošku prehnutý, ale dalo sa, bolo fajn. Bolo fajn, s prestávkami som to prespal. A vyrážam do West Virginia a Kentucky. Takže auto sa overilo, akože dosť fajn, dosť super. Objel som nové USB charger a bolo dobré, že som si kúpil ventilátor na baterky, lebo bolo dosť teplo v aute, keď som išiel spať o polnoci. Potom sa ochladilo, ale ten ventilátor fakt pomáhal, takže dobré myslenie dopredu. Takže tak, zatiaľ fajn. Idem ďalej. Klasická zdržovačka. Idem akurát cez priesmyk do West Virginia. Som nevedel, že omyči sú ešte aj tu. Ale hej, musí tam ísť so svojím kočíkom, aj koníkom. Appalačské pohorie, akože neviem, čo tu ľudia robia. Tu sú iba kopce, hory a stromy. Nie hory, kopce. Iba kopce. Viem, že tu sa robili, tu sa iba ťažilo uhlie a podobne, nič iné. Divné. No. Jaj, chlapče, chod z tej cesty. Utekaj preč. Ha? Vidím to. Prešiel som cez Maryland do West Virginia, ale není tu čo reportnúť a všetko stále vyzerá takto rovnako. Proste hore, dole a veľa kopce a stromy. Nič iné tu nie je. Počasie je krásne, vonku je 23. Není ešte ani taká veľká vlhkosť. Cesta je OK. No tak. Mám ešte 4,5 hodiny do Buffalo Trace. Tak, idem ďalej. Alrighty. Zbehol som z diaľnice vo West Virginia v meste, myslím, že to bolo Ashland. A idem pozrieť jeden Bourbon Store, mal dobré hodnotenie, nech aspoň trošku vidím niečo iné, ale je to klasické maličké mestečko, One House Town. Obchod so zbraňami, obchod s burgerami, obchod so športovými potrebami a zbraňami. Klasika ako vždy. Ja rovno môžem ísť, zaujímavé. Divnú diaľnicu tu majú. Takže tak, idem pozrieť ten liquor store a ja aspoň vidím niečo z tebe. Alrighty, jedno pozitívum, majú tu Human Bean stánky na parkovisku. Takže mi dali Green Iced Tea a Double Espresso, ak dávajú k tomu Bean. Tá firma sa volá Human Bean, takže aspoň konečne niečo lepšie než Starbucks. A ten liquor store nebol zlý, mal veľmi dobrý výber, akurát, že strašné ceny. Ale mali jeden bourbon, ktorý zháňam už asi rok. Je to najlacnejší bourbon od Buffalo Trace. Vôbec ľudia ho nepoznajú, ale že vraj je veľmi dobrý a má nejakých 18. Oni ho mali za 21. Nevadí, kúpil som jednu fľašku aspoň na ochutnanie, ale
predstavil som si, že majú veci, čo som chcel vždycky, ale ja nedám za bourbon 100. A prišiel som na to, že sú overpriced kvôli tomu, že mali Buffalo Trace, čo hej, tu sa vyrába, ale v tejto oblasti Ameriky ho nie je zohnať. V Kalifornii ho je zohnať všade. A v Kalifornii stojí, jak má stáť, $24. Tu ho predávali za 56. Blázni. Takže nič. Ale aspoň ten bourbon som našiel, takže dobrá zastávka, mám čestú kávu, normálnu, reálnu. A mám 2 hodiny 20 do Buffalo Trace. Trošku je tam skok, lebo mi zomrela baterka v GoPro. Dobre, 2:20 do Buffalo Trace, tak sa ho zamotiel. Takže by som nemal zastávať po ceste teoreticky. Došiel do Frankfort, Kentucky, som od Buffalo Trace asi 8 minút a predstavte, že je tu White Castle. To je prvý fast food a už ich veľa není po štátoch, zaujímavé. Texas, Buffalo Trace, trucks. Kedy som tu bol pred 3 rokmi asi, alebo 2? Asi pred doma. Nachátal som asi jedno miestočinu. To sa pekne vojde, tu je stopka, tu máme celá area aj za odpočívadlami pre barely. Krása. Nejdem dneska na túr, aký je tu viacej túr, než som bol. Ja som bol na tej, podľa mňa na hlavnej. A idem do gift shopu. Pozrieť ma nejakú dobrú fľaštičku. OK, tak do Buffalo Trace som si nezobral kameru, lebo som si myslel, že nič tam nebude, ale tedy mal šťastie. Presne kvôli tejto fľaške som cestoval 9 hodín. Je to Blanton's whisky, teda bourbon, sorry. A bežný obchod sa nedá kúpiť. A keď sa dá kúpiť, tak sa predá za 150 až $200, pritom má stať 60 a tu stále 60. Takže som úplne happy. Pil som to v živote 2-krát. Teraz mi to dal jeden známy pohárik a raz som si to objednal v bare a jeden pohár ma stal nejakých 24. A jeden z najlepších bourbonov, aký existuje. To teraz musím odložiť v aute. Samozrejme, keďže sme v štátoch, to musí byť mimo dosahu vodiča. Takže tu to bude OK, potom si to niekde odložím. Takže bolo to super nápad sem ísť, pretože nie každý deň táto fľaška je dostupná. Každý deň majú nejakú inú, ktorá je v ponuke v predaji, takže minule keď som tu bol pred 2 rokmi, tak táto fľaška nebola Weller's, čo je tiež super, pretože ten sa nedá kúpiť úplne vôbec. Ale táto je jedna z najvzácnejších, takže som šťastný. A je to fakt krásne tu. Sú všetko sklady, kde majú odložené fľašky barely, ktoré dozrievajú. Blanton's je z tohto kovového a je z hento druhého. Z kovového, pretože v kovových dozrieva bourbon rýchlejšie, pretože je horúcejší. A hento je tehlový a tam dozrieva pomalšie. Dobre, idem doliať vodu do ostrikovača, idem natankovať, lebo už som prázdny a pokračujem ďalej do Indiany. Takže to bol super návšteva, dobrý nápad.
zápcha pri Louisville, Kentucky. Ale krásny most tu majú. New Albany. Ale moja prvá veľká zápcha na ceste. Strašne veľa opravujú cesty. Takže tak, ešte mám hodina 40 do hotela stále. Ajajaj. OK, tak tu dneska už asi skončím. Som došiel do Indiana. Tu je vchod do Bally's, do parkoviska. Už som sa čekol. Toto? Ne, o jedno ďalej. Už neznášam tieto parkoviska. Som sa čekol, lebo som nevedel, jak sa ide do parkoviska. Parkovisko je z druhej strany hotela, samozrejme, prečo ne? Dobre, tak idem na izbu, si zbehnem, dám si 1, 2, 3 automatiky. Pokiaľ nemyslím, že budú mať. A ráno pokračujem. Ja to mám na pláne, pokiaľ viem iba St. Louis a dojsť pri Whitman Air Force Base, kde deň na to je letecký deň. Dobre. Takže zajtra.